Žabák, pardon, cez Messenger. Žabák sa tvári, že o ničom nevie, že to bude halus. No. A ju pána lásku? Počkaj, Iži láska? No jo. Teď už vy. Ja mám zapnutú kla... Jedna žebáka, ja som hodný, len žebák je chudák na dovolenke. Ja si myslím, že... Jakože asi nechcel veľmi riešiť tieto sračky cez dovolenku, ale... Je to náš manažer a viete, ako to funguje. Manažer ti má byť dostupný, keď máš problém. A má mať na seba zástup, a keďže ja nemám čísla na tucího, tak na spolu. No. Takže tak. Ale každopádne, uvidíme, dobre, uvidíme. Vojdo to síce dneska ako keby rečkví to celé, síce, ale to je taký ten rečkví, takže to Vojdo ešte vydrží chvíľu a aj hrať bude, aj všetko bude, takže my to nejako poriešime. Len hovorím, že tá situácia není akože úplne najšťastnejšia. V podstate nám povedali, že nám fakt stačí urobiť recenziu nie na všetky lode, ale stačí urobiť recenziu na tom minimálne predpísané množstvo lodí a A máš pokoj. Dostaneš nové lode na test a máš piči odmeny. Vojdo predá účet. Ja som chcel predávať kódy, kurva. A ty chceš predávať účet celý. To je vace ako tie kódy, lebo pod tým kódom môže byť loď, ale kurva, ty máš určite na účte lode. Ty vole, zase to ľudia kúpia od teba, ne odo mňa. Do piči. Ale akože bacha, taký účet by si kúpil hneď, ty vole, kontributorskej? A vieš, čo bola prdel? Keby to zabudol niekomu oznámiť, že predal účet a začal a chceli by mu tam chodili tie lode na test. Hahaha, nebola prdel. Taký účet by ste chceli, milo, to by bolo na nezaplatenie normálne. Po mne Z52 bude páliť akože jak po nebohom? Že dobičovaný v rohu. Neodmeral. Chalaň, dobre, neodmeral. No už ďaleko. No jo, no. Ja mácko, postoj, tebe nič neuteče. Takže tak, akože je to dneska, hovorím, dneska je to také divné. Včera mi bolo na piču z tabletiek, dneska mi je na piču z Wargamingu, ty vole, to je... No to je hodne na piču týždeň. Ha, to je, jako... Poďme byť spolu strašne vulgárni. Dajme si nejaký záväzok, že vulgarizmus každých 5 minút. No? Stratos nemá vody. Stratosy. Ty si. Kurva, ty už predávaš aj poistky? To je v piči inak. Čo ten Vojdo dneska nepredá, ty piče? Dneska jeden deň ti predáva hrnce, druhý deň polštáře,
potom poistky, všetko predá. Inak ako kokot, ja neviem, s tým Siegfriedom, ja hrám ako úplne pomocná lama teraz. Jako henten uteká, ja mám pred sebou na výber dve dedečka s týmito hnusnými delami, alebo Žambarta na čumák a nikoho nevidím. Jakože to je tak super hra, bože to je tak úžasné. Jako na koho mám strieľať? Jedno dedečko tam, Z-52 tam, čo ani nemá proti sebe radar, ale vlastne tá uteče preč. Pohode kámo, ty nemáš vlastne hydro. Jamatko, akože Jamatko bolo niekde. Jamatko, ja počkaj, Jamatko už není? Keď už vulgarizmus, tak aspoň Rizzo po slovensky? No dobré. Jaaaaj, netrafím ho do piči. Hydro mi skončilo? Ty kokot. To si robíš normálne prdel proste, s týmto Siegfriedom mám trefa dedečka, kurva. Jako a ten zbytok ľudí je za mnou normálne nemocných. Všetci nešťastní kompletne. Kokot, každý tretí má koliku a skoliózu. Do piče. Je jasné, prečo jen to po mne strelil, že po mne pustil torpeda, ale keď nemám kurva aktívne hydro 20 hodín v kuse, tak čo mám robiť? Ha! Ty máš lintovku! Inak to mám aj ja, ty vole. Jak som, počúvaj, jak som nevedel spať normálne pár dní, ja som dneska v noci po všetkých tých tabletkách, ja som spal asi 7 hodín v kuse. Ja som sa ráno zobudil s tak oslintaným vankúšom. Ja síce sorry, ja viem, že to není práve najchutnejšia debata k tejto hre, ale akože, ako rozumieš, normálne som si musel ísť umyť tlamu. Hneď ráno hovorím, ty vole, to čo je. Akože strašné. Tak zasa jeden granát, no dobre, no tak okej. Ja som ten Diddy Hunter. Ó, môj bože. Mizuri vystrelila. Dobre, Mizuri. Dobre ty. Šikulka. Jako vážne proste, ja vidím Donska, ktorý celý čas predo mnou uteká. Jakože Cleveland s Barton, ty sa drbli za skalu, aby sa do nich nedalo do boku páliť. A celý tento môj ultra ostrieľaný, veľmi skúsený, príjemne hrajúci, príjemne pôsobiaci, veľmi priateľsky naladený tým, si proste povedal, ja neviem, to vidíte s dvorným progres, ale celý si povedal, že výlet pomedzi linku ABC až na linku 8, 9, 10 je teda výborný nápad. Takže v podstate ďakujem pekne. Ja osobne si myslím, že ako normálne, ako Wargaming to počúva niekde v pozadí. A teraz si povedali, ten kokot nás hitil, daj mu normálne, dajme mu toto do týmu. 1000. to je jedno, či trafíš dedečko, alebo Žambarta. Jako 1160. A? 5, 7, 4, 2. Dobre. Počkaj. Už to stúpa. Tam už stúpa temperature. No. Ale hlavne, že henten
Ruský prakokot má tu farmy z... Ježišmaria. Ty si tuto, hej? Bože môj, no poď sem. Nezabudni utekať, prosím ťa, zasa choď po tom okraji mapy. Lebo ty máš tej hry tak strašne veľa. To keď dáš resetovať hesla, dojde ti takýto pinkot. 3828. Á, on pochopil, že hečka budú asi lepšia voľba. Netradičný damage 3828. Sťažuje sa na 3828 dostať 1160. Môže mi niekto pre lásku Božiu povedať, čo je ten dosko zač? Jako vážne Donskoj. Dobre, vieš čo, celá táto hra bude venovaná len tebe. Nikomu inému, len tebe sa budem venovať v tejto hre, dobre? Tak, už ma nevidíš. Vendemacký tým vyhráva, poniamať, že nemajú 3 kepy, mi ani jeden. Mňa bude naháňať lietadlovka, takže moje odspotenie nebude trvať. Ty si môj kamarát, ty vole! Tak ty sa najprv bičieš na hentej line, teraz sa bičieš na druhej line, no jo. No jo. No jo. Kreuzer zerstört. No. Hoši ale ako bez hilu. Zastala letadlovka. Žiaľ Bohu, do kepu nevojdem. Tomu teraz ten APčko je trochu ide. Nemôžem povedať. Už aj ten počet lodí by ste nemali vedieť síce, ale... Akože nepovedal som, ktoré to tam, takže...
v kuse. Ty vole, ďalšie, daj mi pokoj s tými lietadlami. A zase na DDčko musím mieriť, pretože má low HP. DDčko som zázračne netrafil. To je halus. No poď to DDčko, ham. Dobre, zožrala ho. Z52 zožrala. Tiborku, díky za follow, ahoj. Vítej. Torpedoes off backboard. No jo. Torpedoes achteraus. Hold. To už bola lepšia bomba za 22 000. Jako 3 minúty dokonca zabiť jeho a zabiť tú lietadlovú loď, ktorú nikto nikdy nevidel. To je... To není zrovna. Demitite stúpa, ale... Gneisenau, on má delať z Gneisky 380, či to má. Tak ale ono je to devinový krížnik, vieš, na gigačku nám zajebalo lietadlovku. Točím to zadné dielo skôr, ako mu vystrelí. No. Ja ako hoši, minúta 50 a musím nájsť lietadlovku. No to neprekepujeme, my potrebujeme proste lietadlovku nájsť, ty vole. To je škoda. Jakože vieš, to je to, keby som prenasledoval lietadlovku, tak možno už spotne to DDčko, ktoré sa vracalo. Tým, že ju ten torpedoborec nespotol, tak proste vybavené tá odhalená nebola. No to je, že zabilo Z52, to je úplne jedno, ale... Ale to je aktuálne... No prehráme tak či tak, pretože 4 kepy. To je úplne 6. Škoda. Škoda. Ešte dáme bodíky za kep.
Kámo, ma nepotopíš, na to zabudni. Ja túto bitku proste prežijem. Ten to prežil. On a ešte Harry Potter, ale tomu ostala kokot jazva na čele. Taká nechutná, veľká, fuj ty vole, no. Dobrý cyklic. No. Je to po prehre, no, síce, ale môže byť. Lietadiel.